V minulosti sa v Žarnovici pravidelne organizovali rómske hudobné festivaly. Po niekoľkoročnej prestávke miestny podnikateľ túto tradíciu opäť obnovil. Vlastne je to zviditeľnenie cigáňov, Rómov, aby druhí videli, že sa snažíme zaradiť medzi ľudí, aby nás len nevideli v zlom svetle, ale aj v tom dobrom. V sobotu po obede až do druhého dňa sa na pódiu postupne vystriedalo 15 kapiel, súborov a interpretov. Večer má prísť Gypsy Čáve, Igor Kmeťo, to všetci poznajú, a z Maďarska má prísť Notár Mary. To je taká speváčka jedna, tiež cigánka, ktorá myslím, že je fakt dosť dobrá a oplatí sa na ňu prísť. A ešte súbory tu máme, jeden, ktorý je najznámejší skoro na Slovensku, vlastne Romatán, to vidíme aj pozadí. A som veľmi rád, že prijali účasť a že sú tu dneska. Celý festival moderoval Tony Moises. Tento festival je špecifický v tom, že ja som ho moderoval pred 7 rokmi, čiže bolo to v roku 2009. Čiže v podstate už vtedy som bol nadšencom tohto festivalu, že keď prišla táto ponuka moderovať opäť, v podstate odmietnúť som nemohol, čiže ja som veľkým nadšencom aj fanúšikom tohto festivalu. Vyše 400 divákov si prišlo vypočuť, zaspievať či zatancovať v sobotu so známymi kapelami na Žarnovický festival. A takúto dobrú atmosféru kvitovali aj samotní účinkujúci. Takže sa nám to páči, takéto festivály, je to super, keď je tu veľa ľudí, dobrá atmosféra, temperament náš rómsky, dobrá zábava a teší nás to, že nás pozvali na takúto akciu. Veľmi pekne, ako sa bavia Rómovia, to je aj také pozitívum, by sa dalo povedať. No a z našej strany sme veľmi radi, že pozývajú divadlo Romatán, lebo to je jediný reprezentant rómskej kultúry, viete. Bo sú aj iné zo skupenia také neamatérske, neprofesionálne. Samozrejme, nech budú aj také treba vidieť, ale v konečnom dôsledku treba trošku porovať tú úroveň. Tak rád chodím na festivaly a jednak rád chodím aj na takéto rómske festivaly, lebo vidíte, tu je divoko, živo. To sa mi páči, lebo je tu cítiť strašne veľa dobrej atmosféry. No a myslím si, že ešte proste taký čas, že sa to akože naplňa. Nie je to tu úplne, že by to tu žilo. Ale ja si myslím, že behom 2 hodín tak sa to pekne naplní. Už keď sme mali týchto vrcholových umelcov pred kamerou, zaujímalo nás aj ich momentálne pôsobenie. Teraz momentálne chystáme nový album Kmeťo Band, ktorý by mal vyjsť koncom roka. Bude to už 5. album v poradí. A budú tam takisto hostia, ktorých pozvali zo slovenskej tej scény, aj známych, aj menej známych. A do konca decembri máme naplánovaný aj krst albumu, ktorý chceme ukrstiť, chceme v Bratislavskej Hat Arene, keď to pôjde všetko podľa plánov. No a ešte taká pikoška, máme plánovanú spoluprácu s Kandoračovcami, takže bude to zaujímavé. V podstate mám svoju normálnu profesiu, kde pracujem s francúzštinou a s angličtinou a potom sa venujem svojej tanečnej skupine, venujem sa príprave rôznych projektov a v podstate na marec, apríl budúceho roka chystám taký show program v Bratislave. Čiže v podstate teraz na tom pracujem, dávam ho dokopy, oslovujem umelcov, dávam dokopy tanečníkov, čiže roboty je jak na kostole. Samotný festival trval do neskorých nočných hodín a s pribúdajúcim časom pribúdalo aj ľudí na pódiu. Každopádne nálada gradovala. A po týchto dobrých skúsenostiach s prvým ročníkom organizátor uvažuje aj nad druhým. O rok chcem spraviť ďalší festival a myslím si, že bude určite zastúpený lepšími interpretmi.